Na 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 na. Festivalový rozhovor. Na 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 na. Rozprávam sa práve na Indie festivale s pani psychologičkou Veronikou Gičevou, ktorá nám prišla zodpovedať nejaké otázočky, ktoré nás síce možno niekedy trápia, ale nemáme potrebu vyhľadávať na ne odpoveď. Možno, že nie sú až tak vážne. Vzhľadom na to, že predošlý rozhovor načrtol tému syndromu vyhorenia, sa opýtame pani psychologičky, či je dôležité zotrvať chvíľu v tomto smutku, alebo či to je pre nás všeobecne dôležité aj byť smutný, alebo sa z takéhoto vyhorenia alebo pádu musíme čím skôr postaviť. Tak podľa môjho názoru nevieme povedať konkrétnemu človeku, že teraz už si zdravý, už nemusíš smútiť, už prestan smútiť. Myslím, že aj pani Bakičová pekne povedala, že potrebovala sa odpojiť možno aj od tej rodiny, aby mala čas pre seba a aby to telo a tá samotná myseľ sa mala tiež čas zregenerovať, aby človek načerpal ako keby niečo nové, niečo, prečo sa znova oplatí žiť a fungovať v tom svojom živote. A znova ako ja to tak pomenúvam, byť sám sebe pánom. Ale tak skutočne byť sám sebe pánom a mať tie opraty v rukách pevne. Takže nepoznám presný čas ani termín. Niektorí smútia 3 mesiace, niektorí smútia rok, ale sú klienti alebo sú ľudia, ktorí smútia aj 5 rokov a stále to tam nie je jednoducho uzatvorené, to tam proste celé prebolené. Ale hľadajú tú cestu. Takže myslím si, že presný termín ani čas sa nedá ohraničiť. Je to individuálne skutočne. A záleží to na tom, čo ten človek prežíva, ako to cíti a čo sa vlastne v tom živote toho človeka udeje. Dobre, a keby sme to aj chceli urýchliť, že v tom nechceme zostávať, tak čo môžeme spraviť pre seba? Ja vždy odporúčam nájsť taký ten svoj... To, čo ma bude baviť, v čom som sama sebou, to, čo začnem robiť, by ma malo baviť, naplňať, ako tu povedala pani, krásne, niečo, čo mi znova dá tú iskru, že znova chcem žiť a poďte ľudia, pozrite sa na mňa, ja som sa z toho dostal, takže malo by to byť taký ten náboj, znova taká tá elektrika do toho života, tak... Ľudia rôzne, sú ľudia presne, ktorí mali sme tu dnes tú jogu, začínajú cvičiť, máme ľudí, ktorých si všimnete, že zrazu chodia do posilňovní, máme ľudí, ktorí sa začnú venovať viac hudbe, sú ľudia, ktorí robili v nejakej sfére, presne mali sme tu ten marketing a začnú robiť s ľuďmi, začnú robiť dobrovoľníkov a zrazu sa v tomto nájdu, čiže sú to naozaj rôzne techniky na takú tú našu liečbu tých boliačiek poznáme. A ak už tie boliačky trvajú príliš dlho, treba, ako ste povedali, že niekomu to trvá skrátka dlhšie prirodzene, niekomu kratšie. Ale ak už to trvá napríklad príliš dlho a stále sa z toho nevieme, čo je takým signálom, kedy by sme už asi psychológa mali vyhľadať? Najčastejšie pri tomto prichádzajú paradoxne členovia rodiny, že mám proste v rodine niekoho a viete, tak sa mi zdá, že už je to dlho. Vtedy sú na to také aj ako psychológ využíva také kritériá, či už sa to týka stravovania, ak dochádza k nejakým problémom so stravovaním, ak človek, ktorý prežíva nejaké ťažké chvíle, nebudem to hovoriť tomu depresia, lebo to sme už na nejakom konkrétnom bode, ale ak prestane sa stravovať, prestane sa o seba reálne starať, čiže zanedbáva nejaké bežné aktivity, prestávajú títo ľudia chodiť do práce, sú to naozaj tak ťažké stavy, ako to povedala pani Bakičová, že ten človek nevláze stať z postele, nie je schopný sa ísť osprchovať, nie som schopný si ísť nakúpiť. Je tam úbytok na váhe, prípadne naozaj ten človek začne ako keby nekontrolovane jesť, čiže už vtedy sú tie také naozaj vodítka a možno také výstražné prsty, že dobre, pozor, tu už niečo nie je v poriadku a ten človek potrebuje trošku pomôcť zvládnuť to, čo prežíva. Čiže v tom prípade ja odporúčam možno sa minimálne poradiť, ale samozrejme toho človeka nemáme tlačiť. Malo by to byť dobrovoľné. A teraz ako? Lebo ste povedali, že väčšinou príde člen rodiny, ktorý si všíma toto správanie na niekom. No ale poradíte niečo tomu členovi rodiny, aby tomu, ktorý trpí nejakým smutkom alebo týmito vecami, ktoré ste práve vymenovali, tak áno, zamotala som sa, ale áno, vy rozumiete. Áno, rozumiem a viem, kam smerujeme. Smerujeme k tomu, že keď príde za mnou klient alebo človek, ktorý povie, že mám človeka, ktorý doma smúti a neviem mu pomôcť, tak ja mu poviem,
nechajte mu priestor a ponúknite mu pomoc. To je to jediné, čo my vieme fyzicky urobiť pre toho nášho trpiaceho, smutiaceho, pretože si neviem predstaviť, že niekoho takto prídete, pred dvere ho dotlačíte a tu seď a počúvaj toho psychologa, lebo on vie. Neviem si to takto živo predstaviť a preto odporúčam dať priestor tomu človeku, ponúknuť mu tú možnosť, ale tak neinvazívne, nie, že počujem, a ty už máš fakt problém, už poďme na to, poďme to nejak riešiť, ale ponúknuť mu priestor. Som tu pri tebe, budem tam s tebou a skúsme tomu dať šancu. Že už len tá forma toho, ako tú formulku poviete niekomu, choď navštíviť toho odborníka, je zázračná niekedy. Tá sila slova. A ešte je tu taká veľmi dôležitá vec, pretože ak nám toto poradíte a my teda niekomu nastavíme naše rameno, aby teda mohol na ňom chvíľu poplakať, tak niekedy sa môže stať, že to už začne obťažovať ľudí, ktorí toto rameno nastavujú a nie sú skrátka trénovaní profesionáli na to, aby takéto veci zvládali. Čo môžeme spraviť v takejto situácii, že aj keď niekomu nastavíme to rameno, aby sa nám na ňom trošku vyplakal, ako sa, ja neviem, obrániť alebo obrniť voči tomu vplyvu? Rozumiem. Ja vždy odporúčam, aj budem tvrdiť, že najhoršie, čo môžeme my urobiť pre seba, je zobrať si ten problém druhého človeka a žiť s tým problémom. Keď tak veľmi chcem iného vyliečiť, až začne to byť môj problém a ten problém začneme živiť. A my keď ho živíme, tak tým začne potom doslova trpieť, mám skúsenosť, celá rodina. Celá rodina funguje na tom jednom probléme a počuje Máta, vymyslím si meno, Janko Mrkvička, on je taký a teraz je taký a už to poviem tretiemu človeku, ktorý mi zavolá a povie, počúvaj ma Janko, som počula, že ty si tak na tom zle, treba ti niečo. To je podľa môjho názoru najhoršie, čo môžeme urobiť, že ten problém vyživíme tak, že sa stane doslova chorobou celej rodiny. Takže v tomto prípade ponúknuť pomoc, poskytnúť tú podporu. Hovorím, že sociálna podpora a podpora toho najbližšieho okolia je zázračná, ale len aby bola v zdravej miere. Naozaj v zdravej miere poskytnúť podporu, ale nechať toho človeka, aby naozaj našiel tú cestu znova sám. Dobre. Som odpovedala otázku, ale to tak ľahko zaobaľuje celé. Ja prejdem ešte k jednej veci, ktorú tu máme napísanú. Dnes sa často rozpráva o zvýšenej citlivosti, alebo aspoň ja osobne viacej vnímam takéto podcasty, alebo aj knihy vychádzajú. A teraz napadlo mi, že či je tá vysoká citlivosť naozaj skutočná, alebo je to iba výhovorka? Tá hypersenzitivita, ako my to voláme, tá vysoká citlivosť, podľa môjho názoru, stále budem tvrdiť, že podľa môjho, pretože máme milión odborníkov, máme milión názorov, podľa môjho názoru existuje. A dovolím si tvrdiť, že nehovoríme o nejakej diagnóze, lebo aj s tým som sa stretla, že niektorí to berú, že je to nejaká diagnóza, že počuje, že ten človek je tak citlivý, mu nemôžeš nič povedať a tieto veci. Nehovoríme o tom ako diagnóze, ale skôr o povahovej črte. To, že niekto je citlivejší na vnímanie ostatných, si myslím, že tiež je možno nejaká forma taká výsostná, že dokáže sa empaticky vcítiť do iného človeka. Takže podľa môjho názoru existuje. Dokonca ja mám skúsenosť s citlivými klientmi, je s nimi práca troška náročnejšia, pretože skutočne tak citlivejšie vnímajú, čo im rozprávame, citlivejšie počúvajú a minimálne každý psychológ si myslím, že z mojich kolegov sa zamerá na také dve kritériá. Či už teda, a podporujte to, ak takého človeka poznáte, teda, že ten človek je vnímavý na problémy ostatných, vníma detaily. Takí ľudia vnímajú zvyčajne to, čo vy sa nevšimnete v priebehu dňa, že niečo sa udialo a on to vie zopakovať, on vie doslova farbu, značku, aká mucha preletela, či to bol veľký komár alebo malý komár. Takže že toto u ľudí ja aj podporujem takúto vlastnosť. A tá druhá je, že títo ľudia potom majú ako keby problém na prežívanie, skrátka. Treba s ním citlivo pristúpať tak, akí sú, treba ich citlivo vnímať, netreba na nich tlačiť. Títo ľudia sú často v spoločnosti utláčaní, lebo sú citliví, takže asi tak. Keďže zvonko hra je nekonečne dlhá, rozhodli sme sa ďalej pokračovať. Tá hypersenzitivita za mňa, či to možno uzavriem, je, by som povedala, že nie je to častý fenomén, ale vyskytujú sa klienti, ktorí sú naozaj senzitívni, ktorým treba zvoliť naozaj individuálny špecifický prístup. Špecifický možno v tom, že dávkovať informácie a vôbec ten poradenský proces musí byť naozaj veľmi citlivý a každý krok by mal byť vopred ako keby dohodnutý, čiže ten klient má vedieť, čo sa bude diať na tom každom ďalšom stretnutí a sedení, podľa môjho názoru. Takže tak by som to možno uzavrela, tú hypersenzitivitu. Áno?
Ja mám pocit, že u mladých ľudí, možno, že to je vplyvom sociálnych sietí a všetkých tých neskutočne pozitívnych výrokov a všetkoho možného, že tí mladí ľudia, aspoň ja, čo mám vo svojom okolí, že nemajú tak veľmi senzitívne seba, ale málo kedy sa zamyslia nad tým, že skúsme to otočiť voči tomu druhému, či tiež by to takto bolo. Neviem, či je to aj ten vplyv tých sietí, myslíte si? Myslím, áno. Samozrejme, že žijeme v dobe, ktorá je elektronická, interaktívna a všetky jednoducho to sa asi nedá vyčleniť z nášho života momentálne. A myslím, že to je fenomén, ktorý sa vyskytoval aj pred tou dobou elektronickou, pretože hlavne v období adolescencie, chytím sa toho, pretože myslím asi takú mládež, 13 a viac, ktorým k tomuto vývinovému dobiu sa viaže skrátka. Presne to, tá kritičnosť, to, že mám liek na všetky druhy chorób sveta, to, že ten adolescent, ten tínedžer nám povie, že ja to viem lepšie ako ty, aj keď máš možno, že o 20 rokov viac. A takže aj ten vplyv médií, ale určite to dieťa, ten adolescent sa cíti dotknutý. Za každým, čokoľvek mu povieme, sme dotknutí a sme dotknuteľní. Čiže určite taká je moja odpoveď na tú otázku. Cítia sa tak. A nie len vplyvom tých médií, ale aj ten vývinový stupeň, proste to je stále s nami. To ako dozrievame a aj ten socioekonomický status, samozrejme, čiže je tam veľmi veľa faktorov, podľa môjho názoru, ktoré do toho určite hrajú nejakú úlohu. Ja mám otázku. Keďže tí citliví ľudia sú preexponovaní vonkajšími vplyvmi, ako ste spomenuli, vidia komára, vedia jeho veľkosť, všetko. Aké viete im dať rády, aby neboli preexponovaní, aby vedeli žiť jednoducho? No, zastavím sa v tomto, pretože neviem si predstaviť, aby som povedala s nejakému klientovi o nejakých 10 stretnutí, že no a teraz už nebudete senzitívni a už sa nevšimajte, že tam teraz ten veľký strom spadol za vami. Je to povaha, tak som mu povedala všetko, je to povahová črta. Čiže vy keď tú povahovú črtu máte, viete ju nejakým spôsobom trošku okresať, ale ona tam s vami bude a zostáva. Viete ju len to presne ako keď napríklad máte akékoľvek diagnostické, nechcem sa teraz šprtať v konkrétnych diagnózach, aby sme tu niekoho neurazili, aby sme čokoľvek, ale ak je napríklad dieťa, ktoré je hiperaktívne, vy ho viete nejakým spôsobom okresať, viete nejakým spôsobom trošku tú pozornosť udržať, ale ono bude aj o rok hyperaktívne a aj o rok bude mať takúto vlastnosť. Že bude vyrušiteľné viac, že bude si voliť, to znamená, že si bude voliť pravdepodobne školu, kde bude mať viac aktivít, viac záujmov, bude skakať od aktivity k aktivite. Čiže možno taká moja odpoveď je, že viete to okresať a taká možno rada je, aby, ak si všímam, aby to nejak neovplyvňovalo môj bežný život. Že naučiť tie impulzy tak si nejak mám ich zamerané, vidím ich tam, som s nimi, ale nesmú obmedziť môj život, že nejak to sa naučiť. Hej. Že toto by som asi ja riešila svojim klientom, keby som ho mala, aby dokázal žiť plnohodnotný život, aby nebol ako keby pod tými impulzmi. Pod tým, že teraz mi ten tam vadí, lebo ten vtáčik tam preletel a je to pre neho pre toho pre nás je to úplne vtipné. Ja sa na tom tiež niekedy zastavím a pobavím, ale pre toho človeka je to neskutočný stres a jednoducho mi to tam vadí a teraz vidím tam na stene tú špinku a sakra. Takže toto by bolo možno moja odpoveď, že okresať to, ale my to nevieme odstrániť ani nejak odpestovať alebo vyrezať, je to proste naša osobnosť. To sú také črty naše. Tak za mňa asi. Máme ešte nejaké otázky z publika? Ja by som sa chcela opýtať. Tým, že vlastne ja som tým syndromom vyhorenia prešla, ale ja som dosť silná osobnosť aj vplyvom života a životných skúseností, tak ja som si pomohla sama. A vlastne tým, že ja sama som sa rozhodla, ale sú ľudia, ktorí sa zdôveria kamarátke a tam je tá tendencia okamžite dávať rady. Tu by som možno odporúčila, že radšej zobrať, áno, vyrozprávať sa, nedávať rady, len vypočuť, ako taká butľavá vrba a nájsť tú silu a odvahu a navštíviť vás ako odborníka v danej veci, aby sa ten dotyčný, ktorý prechádza tým procesom, aby sa nebal. Lebo ono sa tak vraví, hej, psychológovia, akože proste, že to je hanba. Nie je to hanba. Radšej sama rozhodnúť sa, ísť na 1-2 sedenia a nakoniec sa ukáže možno pravdepodobne, že ten syndrom vôbec vyhorenia nie je taký silný, ako si my daní myslíme a preto by som aj odporúčila posluchačom, že fakt, naberte odvahu, choďte k odborníkovi, spoznáte sympatickú osobu, ktorá vám pomôže, nakedy môže byť aj kamarátstvo nečakané a nakoniec dozviete sa, že ste zdravá, krásna, len je potrebné urobiť jeden krok dopredu. A myslím si, že
to je o živote, hej. Takže nech sa neboja, nech idú a nech hľadajú tú patričnú pomoc. Ja len musím povedať, že toto s pani Bagičovou súhlasím. A je to najmenej, čo vieme urobiť. To prvé sedenie, to druhé sedenie, keď človek zistí, že naozaj ten problém nie je taký veľký, aby mňa prevalcoval, ale viem zobrať ten kameň a viem ho tlačiť pred sebou, nie aby ten kameň naháňal mňa, tak tí ľudia potom zrazu zistia, že áno, už viem byť sám sebe pánom, už viem, že aj ja to zvládnem v tých domácich podmienkach a naozaj niekedy stačia 3-4 stretnutia, urobí si v tom ten človek poriadok a dokáže byť plnohodnotne samostatný človek, naozaj s veľkým Č, že nepotrebuje byť ani ľutovaný, ani nejak odstrkovaný, ani nejak vyživovaný tou rodinou. Čiže treba nechať kompetenciu nám samým, aby sme my boli sami sebe pánmi. Takže za mňa úplne súhlasím určite. Ďakujem za odpoveď. Má ešte niekto nejakú otázku? Ja by som sa ešte možno takto, že či by ste vedeli povedať, že ako prebieha možno to prvé stretnutie, lebo tam môže naozaj vznikať to, že môžem ja podporiť niekoho vo svojom okolí, že vidím, že nie je celkom v pohode, potrebovala by možno porozprávať s nejakým odborníkom. Len je tam obava, lebo možno, že nevie, že čo ho čaká. Takže či by sme ho vedeli aj takto nejako pripraviť, že aby neviem, sa nebal ničoho, že ako prebieha takéto prvé stretnutie. Áno, tak spravidla, ja tvrdím, že určite keby ste išli od psychologa ku psychologovi, sú rôzne, každý určite má svoju batériu vyšetrenia, tak ja spravidla, respektíve snažím sa byť, to prvé je také zoznamovacie, čiže poviem, čo robím, ako to robím, ako sa volám, zhruba sa predstavím, čo, jak fungujem v živote a potom už sa snažím takouto neinvazívnou formou toho človeka, že ako sa má, čím vôbec viem pomôcť tomu človeku. No a zvyčajne tí klienti, ako volám ich klienti, ale zvyčajne tí ľudia sami začnú, že odkiaľ pochádzajú, čo sa im v živote udialo. Dostanem sa potom k bežným anamnestickým veciam, čiže tá osobná anamnéza spočíva v tom, aký mám vek, či mám manžela, či žijem v nejakom partnerskom vzťahu, či mám nejakých súrodencov, či mám napríklad deti. Potom je to nejaká klasická zdravotná anamnéza, či mám nejaké ťažkosti zdravotné vážne, to sa tiež zaznamenáva. Je tam pracovná alebo školská, keď sú to detskí klienti, pracovná, že aké som zameranie, čo robím, či som napríklad ukončila vzdelanie nedávno a prichádzam práve s takým problémom, teda nevzdelanie, ale pracovnú pozíciu niekde, potom je to pri tej zdravotnej tam sa väčšina klientov aj tak trošku zastaví prípadne, že majú nejaké také vážne zdravotné problémy, tak je to niekedy také citlivé. A spravidla na papieri to nájdete niekedy pod značkou TO, čiže to je, alebo teda nejaké objektívne terajšie ochorenie, alebo teda na tom sa rieši, prečo vlastne ten človek tu dnes prišiel, zaklopal na dvere. Hej, do toho si zvyknem, vlastne aj v tej správe potom nájdete z toho prvého nejaké vyšetrenia, že prečo tam ten človek je a čo by potreboval. No a na koniec toho sedenia, teda stretnutia, nechávam ja priestor, aby možno, že povedal, čo viem urobiť na ďalšom stretnutí a či vôbec bude. Lebo ja si myslím osobne, že človek, keď príde do ambulancie, tak už vie v priebehu pár minút, či áno, alebo nie. Podľa mňa ten človek už zistí, či je to aj prenos proti prenos, to znamená, keď viete, sadnete si ku niekomu a teraz zrazu máte tomu človeku podať nejaké svoje najtemnejšie veci, to, čo vás zožiera, čo vás trápi, tak už je to také, že fúha, držíte si odstup, ale ja si myslím, že spravidla pár minút trvá, kým sa človek zorientuje a povie si, áno, s týmto človekom chcem pokračovať, áno, vidím, že mi asi pomôže, sadli sme si, sú tam nejaké sympatie, takže za mňa tak asi. Čiže také tie základné informácie o tom živote, hovorím, to je tá anamnéza, čo je asi minimálne, asi vediem, ale kolegovia určite. Základné. Väčšinou vie pomenovať ten človek ten svoj problém, alebo tak nejako lovíte, alebo hľadáte, že kde ten problém veľký vznikol. Lebo podľa mňa treba definovať príčinu a potom sa môže niečo riešiť. To ste pekne povedali, správne. Spravidla 3-4 sedenia sa tomu venujeme. Ak naozaj človek príde s niečím, že opíše ako keby v tom terajšom ochorení, opíše, že nejak ako samozrazu nedarí, že nejak pociťuje nejaké... V dnešnej dobe vidíme úzkosť, stres, hej, je to neskutočný zabijak nás všetkých a príde a začne sa otvárať a viete, ja mám možno nejaké partnerské problémy, ale v práci mi to absolútne nefunguje, som z toho unavená, nemôžem noci spávať, tak už viete, už šípite, že už je to nejaký komplexný problém, že už tam nebude jedna vec. Ale ak príde niekto naozaj, že povie, no, dostal som výpoveď, som stratená, mám depresie, nevládzem, pomoc. Človek príde s jednoznačným, že niečo sa mi v živote veľmi zmenilo a potrebujem sa z toho dostať, ktorý stačí 1-2 stretnutie, nastavíte si, čo potrebujete, tak sa to dá. Ale zvyčajne sú také 3-4 stretnutia, ktoré reálne venujete len hľadaniu vôbec nejakému tomu
tým vodítkam. A samozrejme ten psychológ, ja sa vždy opýtam toho klienta, či mu nevadí, že si robíte poznámky, viete, popri tom. Niektorí klienti výsostne povedia, že nie, že nerobte si poznámky, tak potom musíte loviť naozaj, lebo vy sa k tomu potrebujete vrátiť. Čiže aj to je taká možno, že taká nevýhoda, že keď vám ten klient zatrhne to písanie, že musíte loviť, lebo ten klient sa spolieha, že vy viete, vy sa v tom orientujete v tom probléme. Že vy ma už poznáte a poznáte ma z inej strany, ako možno tí ostatní, moja rodina. Čiže tak, hádam som odpovedala na otázku. Teraz aktuálne mi k tomu napadlo, lebo ako sme sa rozprávali o tom, že čo môžem čakať na prvej návšteve psychologa, tak ja som sa zamyslela a napadlo mi, na to ste mi už vlastne odpovedali, že máte notes nejaký a máte aj gauč? Áno, ja konkrétne áno. Fakt? Áno. To je super. Aj gauč, aj kreslo. Vážne? To si môžem vybrať, že či budem sedieť v tom alebo v tom. Áno. No teda. A ešte mi teraz napadlo, že keď ste hovorili o tom, že si nastavíte to množstvo stretnutí, ktoré potrebujete. A keď teraz k vám niekto chodí, ja neviem, už je na 20. stretnutí a aj tak sa proste nič nemení k lepšiemu. Môže klient prekročiť vašu hranicu trpezlivosti? A viete sa ovládnuť? Áno. Snažím sa. A často sa stáva, že je to jednoducho bežné, sme ľudia a je to tiež jedna z príčin, poznáme niekoľko tých druhov. Jedna z príčin je, keď, ako som spomínala, ten prenos proti prenos, ak nám niekto jednoducho nesadne, tak jednoducho si poviete stačí. Potom je to doslova ten druhý, už taká druhá situácia, kedy zistíte, že ten problém je väčší ako klient a naozaj ten klient má nejaké také sprievodné symptómy, že možno by potreboval aj odbornú pomoc v zmysle, napríklad nejaké medikácie. Čiže už ho tak citlivo navedete, že dáte mu nejaký kontakt, navedete ho napríklad na psychiatra alebo teda na odborníka, ktorý mu už, či už v tom poradenskom procese ukazujeme, presne tie úzkostné stavy sú v dnešnej dobe veľmi časté. Psychológ nepredpisuje lieky. Psychológ vie iba zistiť, vie preveriť, vie urobiť diagnostiku, takisto u detí kresba. Ja využívam často kresbu u detí. Vie zistiť, že dobre, tu sme už došli do hranice, kedy ja končím a ten odborník, psychiatr musí začať. Nastaví sa medikácia a potom ten psychiatr vlastne môže zvážiť, áno, tu už je vlastne práca už až pre psychoterapeuta. To je znova ďalší vlastne odvetvie, že ten poradenský psychológ vie prísť, analyzuje sa problém, riešime to. Ak je tam naozaj to 15. 20. stretnutie, vtedy už, ja by som povedala, už je to... Držíme toho klienta v probléme, ale my potrebujeme ísť ďalej. Hej? Že pustiť toho klienta, odporučiť mu a už je to potom naozaj na tom klientovi. Či si naozaj sadne, nájde si niekoho, vyhľadá pomoc, alebo si proste pôjde ku viacerým a k tomu sadne, či už tak nejak akože sympaticky, alebo či si popozerá nejaké recenzie. Vieme, že Google teraz je bohatý na recenzie, tak si popozerá, že k tomu bude vyhovovať v mieste. Tak sme sa rozprávali, niektorí klienti nechcú v mieste bydliska, navštívajte odborníkov, lebo tu ma všetci poznajú, viete, tak to je taká malá dzedzina. A tieto veci, takže úplne je to pochopiteľné, že si potom potrebujú nejak komfortne nájsť toho, kto im bude vyhovovať. Čiže tak by som odpovedala, treba sa zastaviť v tom procese a odporúčiť ďalej. Keď je tam už ten presah, že už to zasahuje, už nie som objektívna, už sa v tom probléme naozaj točíme, neprichádzame na nejaké nové riešenia, vtedy už treba si to zastaviť, odporúčiť buď inému psychológovi, kolegovi, alebo odporúčiť potom už pomoc vyššie. A mali by sme psychologa navštíviť aspoň raz za život? Je to niečo ako všeobecný lekár? Potrebujeme to? Určite nie. Psychológ je tu naozaj pre tých ľudí, ktorí vyskúšali možno tú seba pomoc a možno opakovane zlyhávali v tom procese vlastnej pomoci a možno sa im nedostávalo pomoci ani od tej rodiny, z toho kolektívu, tak v tom prípade navštíviť odborníka. Ale určite nie, pretože že nejak to zneužiť, že na nejakú vlastnú, teda s dieťaťom. Často v súčasnosti vidíme ten trend, že rodičia vidia, že dieťa nespĺňa kritériá nejaké a už idem ku psychológovi a pečiatka je tam. A už je to ADHD, ADD a tieto veci a hyperaktivity tu máme a každé druhé dieťa už má na papieri nejakú pečiatku, čiže nie takouto formou určite. To je inak veľmi zaujímavé, pretože my aj na školách máme stále psychologickú pomoc dostupnú a dosť nás do toho, a nechcem povedať, že tlačia, ale oni nám to tak prizvukujú, že máme možnosť. A ja som si tak začala myslieť, že to je niečo, čo mám navštíviť ako lekára. Idem k zubárovi raz za rok, tak si pôjdem k psychológovi. Ale sú vybukovaní, takže som sa k nemu nedostala, tak som zistila, že nepotrebujem. Ďakujem.
Áno, je to teraz taký trend, aj Slovensko podlieha tým súčasným normám a snaží sa pretlačiť. Je to super, keď mám na škole psychológa, ale mal by byť užitý efektívne. Tak, aby tá pomoc bola pre decká, ktoré reálne potrebujú pomoc, ktoré nie sú začlenené v kolektíve, ktoré majú problém s nejakou socializáciou, prípadne pre deti ako podpora, ktoré sú z nižšieho vlastne ekonomického statusu, čiže tá rodina možno je slabšia, už je to tam cítiť v tom kolektíve detí, takže takou formou by som sa snažila dieťaťu pomôcť, nie pretože radšej choď, lebo nevieme, či je to v poriadku. Hej, že toto pre mňa, aj s takým som sa stretla, že radšej idem, lebo čo keď tam niečo je. Tak presne som písala e-mail, že neviem či, ale možno. Tak presne to nemá byť. Takže toto za mňa, hovorím, aj preto aj to stretnutie, pokiaľ ide o dieťa, tak to prvé stretnutie je s rodičmi. Práve pre takéto prípady, aby tie deti vôbec nemuseli byť traumatizované tou návštevou toho psychológa, teraz to dieťa tam príde, si sadne a nerozumie, prečo som tu, mami, oci, však ja som úplne v pohode a teraz donúťte dieťa kresliť, lebo kreslí začarovanú rodinu, lebo ja ti to teraz hovorím. Hej. Ja to dieťa nerozumiem, ale prečo? Však ja si vo svojom tempe stačím, učím sa, plním si svoje povinnosti, čiže takou formou asi by to takto byť nemalo. A snažím sa teda aj, hovorím, to prvé stretnutie s rodičmi, aby sme presne toto vylúčili, ak to tam nie je potrebné netraumatizovať to dieťa. Má ešte niekto v publiku otázky? Ak by bola príliš osobná, neodpovedajte na ňu. Každý psychológ si vypočuje spustu problémov, ťažkých vecí, vážnych životných situácií a tak ďalej. Ako si čistí dušu psychológ a ako si nabíja baterky? Ja konkrétne, keď mám za seba odpovedať, tak ja sa venujem záhrade svojej a chodím na tréning so psíkom. Tiež som sa chcela v minulosti venovať kanisterapii, len som zistila, že tým, že mám psíka z utulkáča a zažil si teda svoje tie traumy a lieči si tú svoju psiu dušu, tak sme zistili, že nie je vhodný kandidát na takúto terapiu. Takže so psíkom na tréningy venujem sa záhrade, chodím na strelnicu, venujem sa lukostreľbe, takže takouto hravou formou sa snažím aj ja vlastne. A takisto som kreslila niekedy a potom som prestala, som myslela, že neviem kresliť. Nie je pravda. Čo nie je pravda. Som zistila, že vlastne som odborník na kreslenie tým pádom a sa z toho veľmi teším, lebo keď si doma nalistujem niekedy tie svoje staré kresby, tak si myslím, Pani Bože, čo to je za Picasso? Takže takou formou hrou sa snažím ja vlastne tú svoju, lebo naozaj sú to veci, kedy dostávate nový rozmer o živote, keďže počúvate tých ľudí, čo prežívajú, ako sa trápia a potom je človek možno aj vďačnejší, čo má, ako funguje a čo všetko tí ostatní možno nemajú a chceli by sme im to dopriať. Čiže aj vás to kreuje ako osobnosť, že vážiť si to, čo mám, lebo naozaj tí ľudia niekedy prichádzajú s takými ťažkými stavmi a bolestiami a to hovorím stále, že keď si buchneme palec do postele, bolí to, vieme dať najavo, že nás to bolí, ale ak to vnútro bolí, je to niečo, čo naozaj vníma len ten človek sám so sebou, takže za mňa tak. Dobre, ďakujem vám za odpoveď. Ak ešte máme nejaké otázky, tak asi potom, ako skončíme, pretože už sa nám to tak trošku natiahlo a ja veľmi pekne ďakujem za rozhovor pani psychologičke Veronike Gičovej. A ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie, že som mohla byť súčasťou takéto krásnej myšlienky a hádam sa ešte uvidíme. Hádam sa uvidíme budúci rok. Dovidenia. Majte sa krásne, dovidenia. Ďakujem všetkým.